Priatelia, bratia, čiari, Slováci a Slováci, dovolte, aby som vás privítal výsledkých priestorov Slovenskej ligy, účastnosti priestorov Matice Slovenskej v Bratislave, tu na Grossmingovej ulici. Vítam vás na ďalšom podujatí do série rozhovorov s literárnikmi, s filozofmi, s kulturologmi, ale celkovo s dejateľmi spoločenského kultúrneho života na Slovensku. Dnes sa stretávame aj pri príležitosti 160. výročia založenia Matice Slovenskej, ktorú sme si pripomenuli v kolektívnom oslave v Martine od 3. do 6. augusta, ale aj napríklad túto sobotu uplynul slávnostným snemom. Taktiež sa stretávame pri príležitosti 100. výročia založenia spolku slovenských spisovateľov, ktorý zastupuje aj konkrétne podpredsedného spolku, doktor Lukáš Perný. Samozrejme, nevychám aj najstarší spolok slovenských žien, Živenu, kde si pripomínam 100 Živeny v Bratislave. No, teda správne som si zapamätal. A teraz si dovolím teda nechať slovo tajomničke Živeny, celoslovenské tajomničke Živeny, Radke Semancovi, aby sa nám na úvod prihovoril. Ďakujem pekne. Takže, milí dámy, milí páni, ja som bola vlastne výzvaná, aby som rozprávala o Bratislavskej Živene, kde som súčasne predsedničkou Bratislavskej Živeny, ale som aj tajomničkou celoslovenskej. Lenže hovoriť o Bratislavskej Živene bez nejakého vyššieho kontextu nemá význam. Preto ja začnem obdobím založenia Matice Slovenskej. A toto obdobie je pre nás veľmi výnimočné, pretože práve muži si v tomto období uvedomujú to, že aj ženy by sa mali zapojiť do slovenského hnutia a mali by mať svoj vlastný spolok. Takáto inšpirácia prichádza zo zahraničia, kedy takéto ženské spolky v zahraničí existujú. To, že vlastne ten ženský spolok na Slovensku by mal vzniknúť, práve iniciovali matičiari a hľadali nejaký vhodný názov pre Živenu. Živena bola vlastne vybratá kvôli tomu, že pochádza od ženskej bohynie Živy, ktorá je manželkou boha Sveti Voda. Práve spojenie týchto dvoch bostiev naznačuje to, že živa, ktorá dáva život a svetivosť je osoba, ktorá vlastne ten život posvetuje. Hovorí o tom, že na to, aby život bol plnohodnotný, je potreba spolupráce mužov a žien. Práve živená mala symbolizovať to, že aj keď to bude ženský spolok, potrebujeme tam mužov a potrebujeme spolupracovať aj s mužskými organizáciami, ako je matice. Keď sa prenesieme späť do tohto obdobia, kedy vlastne vzniká matica, tak symboliku medzi živenou a maticou môžeme zadať aj v dátume jej založenia, kedy matica aj živená vzniká v rovnaký deň, a to je 4. augusta, dokonca na rovnakom mieste v Martine. Živena vznikla však o 6 rokov neskôr a pri jej založení sú 4 významní matičiari. A to je Ambro Pietor, William Bavini Toll, Martin Schulen a Mikuláš Ferenc. Úlohou Živeny pri jej založení bola výchova pre národ a jej prostriedko malo byť vytvárané vzdelávacích ustanovení. Vytvoriť nejakú dievčenskú školu bol sen Živeny od začiatku. Avšak po zatvorení 3 slovenských gymnázií a následne matice tento sen postupne upadá a Živena sa rozhodla vytvoriť, alebo sa rozhodla skôr vychovávať iným spôsobom. A ten iný spôsob bol prostredníctvom časopisov. Živena začína vydávať prvý ženský časopis na Slovensku, volá sa Denica. Tento časopis bol určený skôr pre, poviem takto, že obyčajnejšie ženy, pretože vlastne písal o tom, čo variť, ako sa starať o domácnosť, ako zahraničiť. To znamená, že také bežné veci, ktoré trápili vtedajšie ženy. Keď si predstavíme, že sme v konci 19. storočia, koľko žien dokáže čítať, koľko žien si môže dovoliť kúpiť časopis, dokonca to bolo systémom predplatného, čiže museli si zaplatiť vydávanie časopisu na celý rok vopred. Náklad denice bol 3000 kusov mesačne. Čo keď si predstavíme, respektíve si to porovnáme s dnešným nákladom najznámejších denníkov, len zo pár najznámejších denníkov dosahuje takýto náklad. Pokračovateľkou denice je časopis Živena, ktorý je skôr už intelektuálny. V tomto časopisu sa skôr už publikujú informácie o výstavách, o galériách, rôzne literárne príspevky. Čiže je to vlastne priestor, kde sa ženy živeniaci môžu prezentovať.
Zimena po zatvorení Matice sa znovu vracia k takému, by som povedala, testovaniu ľudových tradícií, kedy vlastne odporuje kresličky a vyšívačky, aby vytvárali rôzne výšivky, ktoré následne prezentujú na rôznych výstavách, nielen u Horsku, ale aj v zahraničí. To, že vlastne Živena má prepojenie s Maticou aj v tomto, v tejto oblasti, preukazuje znak, že práve William Paulini Todd navrhol tradičný slovenský kroj. Išlo vlastne o bielý odiev, ktorý mal mať modrú zastieru a červený život. To, že Živena podporovala tieto ženy, hovorí aj fakt, že práve Živena vytvorila v tomto období družstvo, na základe ktorého bolo možné tieto výšivky predávať v zahraničí. Takto získané finančné prostriedky boli následne vrátené majiteľke, respektíve osobe, ktorá tú výšivku vytvorila. Ďalšie prepojenie medzi Živenou a Maticou by sme našli aj v tom, že práve po zatvorení Matice Slovenskej nebolo možné vykonávať pravidelné, by som to povedala, že matičné slávnosti, ale tým, že Živena vznikla ten istý deň, Živena mohla oslavovať svoje výročné schôdze práve 4. augusta. A práve v tento deň začala oslavovať vznik svojho spolku, ale nevolala sa to už matičné slávnosti alebo slávnosti založenia Živeny, ale sú to známe ako augustové slávnosti. Živena bola jedna spoluorganizátorkou týchto slávností a to, že boli to ozaj významné podujatia, hovorí aj fakt, že na týchto slávnostiach sa zúčastňovalo okolo 300 až 400 ľudí. Ráda by som možno poukázala na citát svetozára Urbana Vajanského, ktorý povedal, že Živena bola svetielkom, keď lampy vyhlásili, keď boli vatky zadostené. Živena v tomto období tiež čelila obvinenia panslavizmu, avšak dokázala to ustať, na rozdiel od Matice. Významné obdobie pre nás nastáva však medzi prvou a druhou svetovou vojnou. Povedala by som to, že je to nejaký rozmak Živeny. A to z toho dôvodu, že vznikom prvej Československej republiky sa znovu Živena vracia v myšlienky založenia dievčenských škôl. Našla sa stretla s veľmi osvietenou dámou, a to bola Alica Masaryková, ktorá jej pomohla založiť takéto školy. Medzi prvou školou takéhoto typu na území Československej republiky, ktorá slúžila ako výchova pre budúce ošetrovateľky, je ústav Milana Rastislava Štefánika v Martine. Tento ústav vznikol aj za pomoci Živeny a dostal názov práve vďaka vtedajšej predsedničke Živeny, a to bola Elena Marotiš-Olbresová. Pri otvorení tohto ústavu sa napríklad zúčastnil aj Tomáš Garrigue Masaryk. Druhou významnou ustanovizňou Živeny bol dom Živeny v Martine, ktorý existuje do dnes. Pôvodný účel tohto domu boli jasle, materská škola, ošetrovňa, útulňa a dokonca sa tam vydávala aj strava. Tento dom funguje dodnes a tiež plní ten vzdelávací účel. Dnes sa tam nachádza základná škola, vysoká škola, knižnica, antikvariát, združuje sa tam divadlo a klub Gemingrad. Keď si predstavíme, že vlastne tá Živena sa snažila o rozvoj týchto škôl v rámci celého Československa, tak môžeme povedať, že za tých prvých 10 rokov, čiže sme v období 1930, Živena vytvorila toľko škôl a rôznych jazdinských kurzov, ktoré by v súčasnosti pokrývalo štvrtinu stredných škôl na Slovensku. Keď sa posunieme o 10 rokov ďalej, to znamená, že sme pred druhou svetovou vojnou, sme už hovoríme o nejakej polovici stredných škôl, ktoré existujú na Slovensku. Keď si predstavíme fakt, že Živena bola dobrovoľnícka organizácia, že nemala svoje vlastné nejaké zdroje financovania, ako mohla vytvoriť také množstvo škôl. Odpoveď je jednoduchá, a pretože mala veľmi dobrý kontakt. Pomohla jej Československý červený kríž, pomohla jej v časti aj Matica, pomohla jej financovanie z Ameriky. Vďaka tomuto, že už dokázala vytvoriť také veľké množstvo škôl, však Živena nedokázala ich spravovať. V čase pred druhou svetovou vojnou existovalo približne 8000 živeniarov, čo je dosť veľký počet, ale zvládnuť riadiť takéto množstvo škôl nebolo v jej silách. Preto požiadala ministerstvo školstva, aby vlastne tieto školy postupne preberali. Práve to obdobie medzi prvou a druhou svetovou vojnou bolo obdobím, kde si aj sama Živena uvedomila fakt, že na to, aby vlastne mohla
vykonávať svoje činnosti nemôže si byť iba v Martine. A povoluje zakladanie spolkov v rámci celého Československa aj v zahraničí. Preto mohol nastať deň 24. apríl 1922, ktorý vznikla Bratislavské živenie. Tak ako je Slovensko rôznorodé aj teraz, aj miestne odbory sú každé iné. A Bratislavská živenia vždy bola iná. Z začiatku sa hovorilo, že to je elitársky spolk. A to z toho dôvodu, že práve tí najvýznamnejší vzdelanci sa presúvali do Bratislavy. A ich manželky a dcery sa stávali členkami živení. Členkou živení v Bratislave bolo určité aj postavenie kvôli tomu, že nemohol si ho každý dovoliť. Členský príspevok v tom období nebol nízky a živeniarka ho mala povinnosť vyplatiť aj 10 rokov vopred. Ak by som to porovnala dnes, tak členský príspevok živení v Bratislave je 50 eur ročne, čiže každá jedna členka by musela vyplatiť vopred 500 eur, ak by chcela dostávať členku bratislavskej živení. Tým, že vlastne to bola taká, by som bola možno aj vyššia spoločnosť, tak organizovala rôzne čajové popoludnia, kde sa práve stretávali významní národnosti a významné osobnosti, ktoré sa ešte len stali tými významnými osobnostiami. Keď napríklad spomeniem, Milana Rastislava Štefánika, tak ten sa stretával v dome Boženky Kutlíkovej, kde sa chodil napríklad stravovať. Slovenská bratislavská živená mala jeden z tých svojich vlastných cieľov, a to je pomáhať sociálne slabším dievčatám. To sú vlastne dievčatá, ktoré prichádzali do Bratislavy z dedín, avšak vzhľadom na situáciu, ktorá ich postihla, skončili na spalovnej jedrici, kde boli vlastne ako padlé ženy. Tým, že bratislavské živeniarky mali veľmi dobré kontakty, tak sa im podarilo vlastne tieto padlé ženy im nachádzať prácu a nachádzali im prácu hlavne v Pradiarni, čo je vlastne znovu otvorená budova teraz v Nivách, alebo v Cvernovke, čo je budova v Rači. Ďalším významným počinom bratislavských živení bolo to, že vlastne mohla poskytovať pôžičky. A to takým systémom, že existovala nejaká dievčina, ktorá bola chytrá, ktorá bola inteligentná a chcela sa vzdelávať, avšak nemala na to peniaze, tak bratislavská živena jej poskytla pôžičku s tým, že ak táto dievčina doštudovala, musela túto pôžičku potom odpracovať. A tu vidíme ten systém, prečo vlastne živeniarky mohli zakladať toľko veľa škôl a prečo mali tie učiteľov a hlavne aj tie učiteľky. A to z toho dôvodu, že štúdium na našich školách nebolo úplne zdarma. A druhý dôvod bol ten, že vlastne veľa učiteľov si to tam odpracovávalo. Mohla by som napríklad spomenúť Hanu Meličkovú, čo je prvá slovenská herečka, ktorá si odpracovala svoju pôžičku v Martine, kde učila hudobnú výchovu. Bratislavská živena zavádzala aj, volá sa to prázdninové kolónie. Všetci to poznáme, všetci sme to zažili. Viete, čo sú to prázdninové kolónie? Letné tábory. Bratislavská živena organizovala letné tábory pre deti, ktoré pochádzali zo zahraničia. Boli to deti Slovákov, ktorí prichádzali na Slovensko a účelom bolo vlastne podpora ich národného slovenského cítenia. A bratislavská živena tiež zavádza mliečne desiaty na školách. To, že vlastne ide o rozmach bratislavskej živeny, hovorí aj fakt, že napríklad v kultúre bratislavská živena usporiadala jedno detské predstavenie. Je to zajatie tých mužíkov, kde účinkovalo 80 detí. Skúste si pozrieť teraz na nejaké divadelné detské predstavenie, kde účinkuje 80 detí. Také to nie je. Malo ísť o jednorázovú akciu v historickej budove SND, avšak prišlo toľko hostí, že to podujatie muselo byť opakované niekoľkokrát. Keď si predstavíme skôr možno pre Matičiarov, teraz ste mali ten slávnostný stiem, a mali tam vystúpenie hudobnej skupiny alebo hudobného súboru. Keď robila podujatie živena, tak požiadala, že potrebovali by sme nejaký ľudový súbor, aby nám prišiel zatancovať, zaspievať alebo proste mať nejaké vystúpenie, tak na takéto podujatie prišlo 17 autobusov z celého Slovenska. Skúste si predstaviť, čo na vaše slávnostné podujatie, čo bolo teraz cez víkend, tak by prišlo 17 súborov, ktoré by tam malo vystúpiť. Zostali by ste o tom vedeli. To bola vlastne sila tej bratislavskej živeny. Druhá svetová vojna bola pre nás náročná, nielen pre spolky, ale aj pre ženy. Ale skôr by som to povedala takto, že sme to prežili. Prežili sme to ako spolok, prežili sme to aj ako ľudia. A vďaka tomu, že ženy pracovali pre bratislavskú ženu, aj keď boli židovského vierovyznania, boli zachránené. Druhé slávne obdobie živeny nastáva práve po vojne.
Po vojne existuje skupina mladých ľudí, ktorí študujú v Bratislave, býva na našich bratislavských internátoch, ale veľmi je šikovná v stede a tance. Táto skupina sa postupne spojí a vzniká skupina, ktorá sa volá, že mladí živeniari, je to skupina Olgy Chodákov. Keďže túto skupinu tvorili najmä dievčatá a živena v tom období mala iniciatívu vytvoriť tradíciu živeniarských plesov, kde potrebovala, aby v rámci vystúpenia vystúpili aj nejakí muži, tak oslovila skupinu odzemkárov. Tieto dve skupiny si nadstýčili jedno krásne predstavenie, ktoré prezentovali na prvom krojovanom plese živeny a malo taký velikánsky úspech, že s týmto podujatím vystupovali niekoľkokrát nielen v rámci Československa, ale aj zahraničí. Táto skupina sa postupne volá Národopisná skupina Vysokoškolskej rady Zväzu slovenskej mládeže. Keďže tento názov je veľmi krkolný a nejakým spôsobom ho preložiť v zahraničí, bolo náročné, takže vznikla iniciatíva na premenovanie. Vyhral návrh našej živeniarky, ktorá túto skupinu pomenovala vo význame tá, ktorá v lúči slnka praní. Je to vlastne náš najznámejší ľudovo umelecký súbor na Slovensku. Lúčnica. To znamená, že áno, za vznikom Lúčnice je živena, ktorá nie len stála pri rozrode, ale aj pri jeho pomenovaní. Živena stojí aj pri jednom významnom časopise, a keď to rozprávalo o Udenici, potom nastupuje éra živeny. Časopis Živena vystriedal nový časopis, ktorý vychádza do dnes, je to týždenník. Je to, ako som povedala, takto hovorí o dianí na Slovensku. Všetci viete? Moje živenie, aký ľudia? Asi Slovenka. Slovenka, presne tak. Živenia vlastne stojí za zrodom časopisu Slovenka. Pohnutý osud od 50. rokov zasiahla do živeny, a keďže sa živena určitým spôsobom nestotožnila s tým, čo hlásala daná ideológia, tak prestala vykonávať svoju činnosť a odmlčala sa od toho roku 1952 až do 27.12.1989, kedy Hanna Zelinová zaplatila reklamu v denníku Zmena a napísala slávny článok Stávaj živena v tý čas. Bol to krátky článok, kedy vlastne vyzvala všetky živeniarky a neživeniarky, aby podporili znovu obnovenie najstaršieho ženského spolku na Slovensku. A to, že bola úspešná, to vidíme dnes, pretože dnes tu sedím a rozprávam o živení. Živena od tohto okamihu nadviazalo viacero spoluprác a významná je aj spolupráca s Maticou, kedy sme si podpísali vzájomné memorandum v roku 1994. A to, že naša spolupráca pretrváva a je, by som povedala, taká kvetnatá, potvrdilo aj fakt, že v roku 1999 nás Matica Slovenska ocenila pamätnou medailou Matice Slovenskej. Spolupráca Živeny a Matice pretrváva dodnes, ja by som mohla vyzývať veľmi peknú spoluprácu v Živene, kedy Živena sídli v budove Matice a napríklad aj v Lúčenci, kedy Matica a Živena usporiadovala niekoľko zaujímavých podujatí veľom roka. A ak by sme sa pozreli spätne, že či robíme dnes niečo iné, ako robili tie naše staré mami, ja by som povedala, že nie, pretože stále vychovávame. Kým sme v minulosti hovorili o tom, prečo je potrebné si umývať ruky, dnes hovoríme o tom, že prečo je dôležitý mikrobióm v čreva. Kým sme v minulosti hovorili o tom, že prečo a ako hospodárne variť, dnes hovoríme o tom, čo sú kryptomeny. Keď sme v minulosti učili naše céry vyšívať, dnes zbierame plody ich práce, aby sme ich výšivky mohli zapísať do UNESCO. A to, že vlastne tradície sú nám stále blízke, potvrdzuje aj fakt, že presne na deň po 77 rokoch od prvého plesu živenia budeme mať ples budúci rok 17. februára 2024 v Lučenci. A či to robíme správne, ja si myslím, že to potvrdzuje aj fakt, že tento rok sme si prevzali ocenenie, ktoré je najvýznamnejšie v Bratislavskom kraji, a to je výročnú cenu Samuela Zorku. A či je náš spolok stále elitársky, skôr by som to povedala, že to spolok silných žien. Pretože v našom spolku môžete nájsť Boženu Slančíkovú Timradu, Hannu Gregorovú, Mašu Haranovú, Elenu Marotišovú, je tam napríklad aj Maria Belová, čo je prvá lekárka na Slovensku, a Janka Krivošová, čo je prvá profesorka architektúry na Slovensku, a Emma Okály, prvá absolventka právnickej fakulty, Elena Šárajová,
prvá vysokoškolsky vzdelaná dirigentka na Slovensku, ktorá je celosvetovo uznávaná. Nájdeme tam Martu Vášariovú, čo je prvá veľvyslankyňa na Slovensku. Ivetu Radičovú, ktorá je prvá premiérka. Takže na budúce, keď uvidíte kráčať v škole svoju dceru alebo vnúčku, ktorá bude ísť okolo mliečného automatu a bude držať v ruke časopis Slovenka a bude vám rozprávať o tom, že by sa rada prihlásila na krúžok tancov, alebo rada by vedela tancovať tak, ako spieva Jožo Ráš, tanečnice, zvučnice. A nakoniec vám povie, že ale chcela byť aj na letný tábor, ktorý sa bude týkať ľudových tancov, tak si spomeňte, že aj za tým to stále žije. Teoričke živení Radke Semancovej, aby som tiež tak chcel poďakovať a za to oživenie spolupráce na strednej úrovni v určitých peripetiách minulých rokov. A dôkazom to bolo aj to, že si vlastne vystúpila aj na sobotnom slávnostnom sneme pani predsedničky Aleny Hribanovej, aj to, že ste napríklad boli tu na návšteve za vtedy s predsedom Matice Slovenskej. Ja verím tomu, že spolupráca sa rozvíja aj naďalej a dúfam, že sa možno na tom plese učenci uvidíme, keďže je to pre mňa také srdcu blízky, keďže odtiaľ pochádzam. Ďakujem pekne, Radka. A pani tajomníčka, on bude taký viac formálnejší. A teraz prenechávam slovo doktorovi Pernému a našemu ďalšiemu hosťovi, významnému historikovi, docentovi Pavlovi Pareničkovi, ktorý k nám prišiel až z Martina. Tak páni, nech sa páči. Takže ja vás tu vítam v našej galérii Matice Slovenskej, ale aj v priestore, ktorý využívame na multižánové podujatie, nejde o prvé podujatie. Celý tento projekt vznikol v spolupráci s kolegom doktorom Skrakom. Ja som rád, že sa do tohto projektu zapojila aj Živena, veľmi kvalifikovanou, odborne podkutou tajomničkou, ktorá vám porozprávala o peripetiách vzniku a fungovania Živeny aj v súvislosti s Maticou Slovenskou. Toto podujatie je zamerané predovšetkým na významné výročia Matice, Spolku slovenských spisovateľov aj Živeny. A budeme sa teda baviť hlavne o týchto témach. A ja medzi nami vítam teda pána docenta Pareničku, ktorý je vynikajúci literárny kritik, odborník na Štúrovcov, literárny historik. A ja by som teda na úvod teda povedal, že dneska obaja oslovujeme narodeniny. A pri tejto príležitosti on má presne dvakrát toľko rokov, čo ja mám 32 a kolegom 64. Takže ak poznáte pesničku When I'm 64, tak to je presne ono. Je to vek, že pán docent, všetko dobré vám prajem tým narodeninám, nech sa vám darí, veľa kvalitných dní a zdravíčka. A za to podobne taký malý darček. Takže na úvod vám pána docenta predstavím. Je to nositeľ ceny Vojtecha Zamarovského za literatúru faktu roku 2022. Bol som pri tom a dokonca som o tom písal reportáž. Ocenil ho profesor Likert. Je to spoluautor obrovského množstva kníh, niektoré tu mám zo sebou, vám ich postupne budeme ukazovať. Spoluautor kníh predsedovia Matice Slovenskej, ktorú vydal s predsedom, súčasným predsedom Matice Slovenskej, doktorom Marianom Gešperom, Židia v slovensko-národnom postaní, biografistika, život a dielo Petra Kellnera Hostinského, tu mám a vyšla teraz aj taká upravená verzia, o tom môžete potom povedať neskôr, tejto knihy, také edícii menšej. Ďalej Štúra Hurban, Myšlienka a čin, to je táto knižka, Lexikon osobnosti Martina, Traja Sokoly, tu sme nedávno zverejnili na Google Books online, čiže dá sa prečítať zdarma. Tolstoj vo fondoch Slovenskej národnej knižnice, Štúrovskí revolucionári a rebeli, to je táto kniha, to je myslím najdlhšia. Táto je najdlhšia? Neviem. No, takže to je jedna z tých najdlhších, takže táto o Štúrovcoch, to je vaša taká najrozšírenejšia téma. Ďalej sú to tieto dve zaujímavé výstavné brožúrky, jednak 200 ročnicám Štúrovcom a jednak teda 160 ročnici Matice, o ktorej budeme teda dneska veľa hovoriť. Tie vznikli v spolupráci s doktorom Pavlom Madurom, ktorý je vedecký tajomník Matice. No a k samotnému životopisu pána docenta vyštudoval gymnázium vo Vrútkoch. Ak vo Vrútkach, alebo máme niečo zlé, tak doplňte. Vo Vrútkach. 79... Vrútku Hany Zelinovej. Tak. 79-84, slovenčina na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici. 84 a diepis.
od 84. ste v Matici, podľa tej biografie, ktorú som čítal. 40 rokov. Medzi tým ste boli ešte v Slovenskej národnej knižnici a od 2002. ste prednášali biografistiku na Žilinskej univerzite. No a my som tak premostil aj v našej spoločnej spolupráci, tak by som doplnil, že sme spoluautori knihy čiastočne Klementis a Mináč, ktorá vyšla pri príležitosti 120 ročnice Klementis a 100 ročnice Vlada Mináča minulý rok. A taktiež čoskoro sa bude pripravovať, teda čoskoro bude vydaná kniha Samuel Jurkovič 150 rokov vo večnosti, kde pán docent poskytol článok ešte nepublikovaný o vzťahu teda Samuela Jurkoviča k Matici slovenskej, kde vlastne aj istým spôsobom vyvrátil mýtus, že bol zakladajúci člen, no zároveň dodal, že prostredníctvo Urbana Maticu určite ideovú podporoval, je taká zaujímavosť. No a samozrejme, obaja sme vystupovali teda aj po filmových dokumentoch, ktoré robí tajomník Jan Seman, teda Daxnerovi a Vladimirovi Mináčovi, toľko z našej spoločnej spolupráci. A ešte som zabudol dodať, že neviem teraz dosť názorom predslov a doslov, ale vyšlo vydanie, nové vydanie Tomáša Winklera, Čas pred nesmrteľnosťou, vynikajúca kniha, takže na to sme sa tiež čiastočne spolupodielali. Takže ja začnem hneď prvou otázkou, 160 ročnica Matice, 100 ročnica spolku, Stročnica Bratislavskej živeny. Čo tieto organizácie podľa vás tak najviac spája? Čo sú také typické styčné boli týchto troch organizácií? Nechcem to naťahovať. Členom Matice som, dokonca som aj členom historického odboru Matice slovenskej a som aj členom živeny. Som členom živeny, som to hovoril pani tajomničke. A možno aj večer, lebo ja som Martinčan, viete, aj rodený, aj všetko z Turca. Originál Turčan, takže pôjdem aj okolo Matice a keď o uličku zajdem aj okolo Živeny. A všetko to, čo hovorila aj historicky pani tajomnička, všetko to platí. Aj doteraz tam chodívame. Nie som veľa aktívny, lebo ešte mám strašne veľa roboty, ale vidím, lebo je tam Janko Ciger, alebo známy aj Janko Ciger z Medokýša, alebo zakladateľ slovenskej hraškológie, alebo ten známy antikvár. Teraz som videl, že nie na slovenskej televízii, ale na taká stanica je Svet, lebo sme obklopení toľkými televíziami. Však, a som videl, že dokument o ňom, tak už nechodí po Slovensku, lebo má veľké brucho a tiež je nohy a svoj vek. No tak už by to fyzicky by do tej píly k tomu Hrebendovi s tým vozíkom neprešiel. Ale veľmi ušlatilé činnosti a také však my Vidiečania sme, nie že známi, neznámi, tak ako... No a člen spolku slovenských spisovateľov nie som, lebo som člen klubu nezávislých spisovateľov. To bolo tak, že však to bolo komunistické, to bol zväz slovenských spisovateľov, potom všetci komunisti prestúpili do spolku slovenských spisovateľov. No a ja neviem, ja som nikdy v žiadnej strane nebol, iba v tej živenie spolku svätého Vojtecha a v Matici slovenskej a v takýto, tak ako veľmi dobrého kamaráta som tu mal v Bratislave, Vladimíra Petrika, a ten mi hovoril, že poď ty do klubu nezávislých spisovateľov, lebo tedy sa to začalo deliť, najmenej 5 spisovateľských organizácií. Tam by sme boli traja ako takí spolupracovníci dlhodobí, Augustín Matejčík, Petr Cabadaj a ja sme dlho robili. No a my sme tam nevstupovali, hoci Matejčík bol aj funkcionárom tohto spolku slovenských spisovateľov, teda preoblečeného zväzu slovenských spisovateľov. No a ten Petrik nás zavolal s tým zabadám, že poďte vy do toho klubu, lebo tam potrebovali aj členské, aj takú činnosť vyvinieť. Tak ja som vstúpil, lebo som mal toho Vladimíra Petrika rád, tak som tam vstúpil. No a vtedy tam bol aj Rufus, čestný predstaviteľ. No a tak ako to, tam boli takí, ako by som povedal, takí majstrovskejší alebo takí nepoškvrnenejší spisovatelia veľkí. No tak som tam zakotvil a som verný tomu dodnes, lebo keď takde vstúpim, ešte ma nikde nevyhodili, no tak ako členské platím. Ale predsa vás opýtam, aj keď nie ste členom, teda... Spolku nie som, no. Ale predsa len, ste autorom mnohých tých biografických štúdií.
Ktoré z tých osobností majú prienik medzi maticou a spolkou? Že boli aj spolkoví, aj matiční, no, také svetky najvýznamnejšie. Ja som to mal cez toho Matejovčíka, Augustín Matejovčík, lebo on bol aj funkcionárom toho spolku a tak nejaké. My sme ináč robili slovník slovenských spisovateľov do 20. storočia. Ale spolok na to neprezieravo, však teraz možno budú prezieravejší, keď sú v politike, tak nám to nevydal. Išli sme tuto za Alexandrom Halvoníkom do Literárneho informačného centra a tento trikrát na tom zarobil, lebo trikrát vyšla tá kniha. To je veľká radosť, keď mi vidieť dačo aj v druhom vydaní, takže tým spolok veľa utrpel. A vlastne spolok utrpel tak, ako Matica nemá budovy, nemá kaštiele, nemá nič. Má len tých svojich 90. členov. No tak ako 90. Ja sa nemôžem vyjevať, ja som tam bol, hovoríte 40 rokov, 40 rokov, ale spolku som našťastie nebol. Ale poznám tých tu všetkých, hej, vážil som si Lacka Ťažkého, ktorého som nepoznal, až v 90. prišiel, hej, Lacko Ťažký, a hneď sa tam robili Jašikové Kysuce a hneď ho predsedom spravili, a hneď sme prišli do Čadce, Kysučania si mysleli, že budú in svetovi, strahli Jilevnického, tak tam len podstavec bol. No a ten im hovorí, že ako, kde je môj kamarát Peťo Jilevnický? Hneď im dal otázku, no tak ako, tohto Lacka Ťažkého, to sme si vážili, lebo bol kamarátsky, priateľský. A ešte by som povedal, že keď aj nemohol si vypiť, tak fľašku vždy doniesol, ako sa na toho čierno-balokčana patrí. Takže takýto kamarátsky, priateľský bol. No a potom samozrejme som mal veľa, či už z literárnej vedy v Matici, nebohý Imro Sedlak, nebohý Tomáš Winkler, nebohý Juraj Kovancu. To by som mohol menovať do večera, keby som si spomenul, lebo už mi aj mená, ktoré vypadávajú ako túto literárnu vednú. No a samozrejme, že aj tých funkcionárov, však Tužinského, Janíka, to boli veľmi slávni, a potom to Bielý prevzal, tak s Bielikom som dlho robil. Viem, kto bol, teraz Petra Vajsa som čítal takú vojnu, boli spolu organizovaní, však teraz nás učia niektorí vlastne demokracia, čo je to len tak na okraj. Takže týchto som poznal, však by to potom prevzal dve alebo tri funkčné obdobia. My ste sa vlastne pochali s tými významnými spisovateľmi, takže si na nich pamätáte takú nejakú... Ja teraz to je tam. Teraz je Boris Brenta, predseda. Ja aj Brenta. A otázka. Vy si tak pamätáte týchto našich spisovateľov, no, nejaký zážitok. Ešte som chcel povedať toho Rezníka. No, ja Rezník pôsobil v Martine a potom bol ako slovenským spisovateľom aj funkcionárom tohto spolu, myslím, aj čestným predsedom. Áno, on stále čestný predsed, asi tak nahrávali s tým Mírom Bielikom, hoci mali trocha iné osudy. Mm-hmm. Ja som tak povedal aj teraz vás presne na tejto pôvode asi pred pol rokom. Takže sme sa práve bavili o spojitostiach spolku a Matice taktiež a malý článok teraz v slovenských pohľadoch, práve Jaroslav Rezník starší, takže len taký spojitok. A teoreticky som ich poznal všetky, lebo naozaj a nejaký zážitok, sme robili ten slovník slovenský spisovateľ. Taký nejaký vtipný zážitok do spisovateľný, dajte nejaký, s Vladom Mináčom napríklad. No tak ako Mináča som dobre poznal, lebo však od 84 som bol v Matice a potom keď som bol v biografickom výskume, tak on bol s týmto spomínaným Matejovčíkom veľký kamarát, tak ako to bol zážitok ho počúvať a hovoriť, hoci bol ľavicový komunistický intelektuál, ale... Môžu sa opýtať? Prosím. Či vám niečo hovorí meno Jan Čierny, evangelický farár? Jan Čierny, evangelický farár, nehovorí nič momentálne. Lebo ja som mala doma až pred tromi mesiacmi som to poslala Posinovcovi do Martina, do Matice Slovenskej. Taký plagát zlatý, bol tam Štúr, Hordža a bolo tam napísané Jan Čierny, evangelický farár,
v roku 1932 je jeden zo zakladajúcich členov Matice slovenskej a malo by to byť v Martine zarámované v Matice slovenskej. Tento plakát, ktorý som ja tam poslal. Diskutovať budeme práve. Vynikajúco, ale môžu prerušovať. To sú dámy a to, tých zakladateľov je tisícky. Je tisícky. Keby sa dal každý zakladateľský diplom na stenu, tu sa pozerám, som nepochválil pána doktora Skraka, ktorý je veľký matičiar a srdcový a celé roky a 10 ročia sa poznáme a robí to úprimne, nezištne a... Práve som podrástol. Prosím? Práve som podrástol. Nemusíte rásť, lebo vy ste dosť veľký aj dielom, aj organizáčnom, aj tým matičným srdcom, aj tou iniciatívou, aj tým ako správnym aktivizmom, lebo dneska sú aktivisti, ale... Tak to poznáme na inom brehu rieky, ale my sme aktívni v týchto národných vodách a kresťanských a iných. Takže ako týchto evangelických farárov bolo stovky a tisícky a keď budeme o tých Štúrovcov hovoriť, tak mi prepáčte, že nepoznám pána evangelického farára Jana Čierneho, ale ich bolo stovky, tisícky, možno 10 000, ktorí sa potom angažovali v tomto, a boli aj zakladatelia Matice, čiže dali takú čiastku, lebo to sa s tým viazalo. Vidíte, to preskočím jednu otázku, lebo to sa bude hodiť práve v tomto kontexte. Vy ste písali o celom množstve neznámych osobností aj toho Štúrovského hnutia. Samozrejme, spracovali ste vynikajúce osobnosti, ktoré sú všeobecne známe, ale keď vás tu mám, ktoré by ste z tých menej známych práve vyzdvihli a čím boli takým prínosom pre slovenskú kultúrnu stavbu? Aspoň takých 5, takých, ktoré by ste vybrali, že neznáme, ale bolo by dobre ich znova nejaké. Nechce sa mi, no ale už čo mám robiť. Ťažko vyberať, ak herci hovoria, nie sú veľké úlohy ani malé úlohy. Sú len dobrí herci a zlí herci. Hovoria malé národy a veľké národy. A tak ako každý žije svoj život, snaží sa dať čím. Hej, k nemu som prišiel tak, lebo som začal ešte za tých, konečne mi dal krajský výbor KSS taký beto, lebo najprv mi nedával na vedeckú hodnosť, tak ako potom mi dali, no a ja som chcel študovať akože 20. storočie a modrí ľudia mi povedali, to je všetko zdeformované, to je marxistická historiografia, to mi študujú, choď troška to starší deň, no tak som išiel do tých Štúrovských dejín, lebo tam sú veľké konotácie medzi 19. storočím a revolúciami, povstaniami a potom slovenským národným povstaním. Janošikovská tradícia, odboja a ja neviem čo všetko. Tak som išiel k týmto Štúrovcom. No a potom som si musel, to sme 6 rokov študovali, nejako teraz veci študujú 3 roky z obývačky. Keď sa pozerajú do internetu, my sme museli vydať kalendárium, životopis, korešpondenciu, zdieľať a čo prejsť to. 6 rokov ešte málo pomaly bolo. A keď som sa už potom zameriaval, že ktorého Štúrovca si zoberiem, no tak čo budeme robiť do Vita Štúra, keď je tam 7 kníh napísané. O Andrejovi Sladkovičovi 8, o Jankovi Krajovi 9, no tak čo napíšem, 10. Tak si hovoril Peter Kellner, Závoj Hostinský, to je náš človek z toho prostredia, Jaša Kellner, mal nemeckých predkov, si poslovenčil meno na Hostinský. Veľa ich tam bolo Nemcov, sa vydali k Slovákom. Zekenter Laskomerský, aj toho som robil, alebo Daxner, Štefan Marko Daxner, to je švajčarsko-nemecký rok, veľký. Tak veľa bolo, lebo Slováci boli kolonizovaní. A teraz sa nerobí ani rozdiel, hej, lebo sa zľaknete, keď poviem, že ja som zastanca multikulturalizmu. Zľakli ste sa. Vidím, že máte strach. Ale ja som toho historického. Ja som toho historického. Lebo my sme tu boli 4 kultúry. My sme tu boli slovenská. Potom prišla nemecká. To boli obrovské kolonizácie v 13. a 14. storočí. My v Turcii, polovička Turca bola nemecká, nie len túto polovička Bratislavy, túto Pezinka a Svätého Jura. Potom, keď Turci začali tlačiť, tak prišli Maďari, bohatí Maďari. Chudákov nechali tam, nech
možno som dneska ešte v oblaku, som žil do tej Bratislavy, tak ja neviem, som išiel s takovinou kultúrou, preto hovorím, ja som tento. A samozrejme tých Maďarov, bohači prišli najmä do miest a nás tu maďarizovali. A nesmieme však na tú židovskú komunitu zabúdať, lebo tá tu možno ešte skorej bola ako Slovania, tá prišla s Rímanmi. Tak už tí diaspory boli vtedy. Čiže ja som za takýto historický kulturalizmus, ale nie tak, neviem, či ma chápete. Tie kultúry tu boli doma, všetky tu boli staročiami osvedčené. A tu je potom aj taká určitá konkurencia. A práve tá najslabšia, najkrajšia, tá slovenská kultúra sa tako dokázala za týchto posledných 120 rokov presadiť. Lebo ja sa aj kulturológiou zaoberám, tak kultúrnymi dejinami, kultúrno-historickými štúdiami, takže neviem, či som to zodpovedal všetko. No, v podstate tie osobnosti ste mnohé spomenuli. Hej, som si zobral, lebo o ňom nebola ani jedna kniha, tak rekol, idem do neho. A teraz si dokonci idem do neho. Spracované Bakulíny, ho to úplne neznámy. A vtedy ma aj Sedlák trocha inšpiroval, lebo Sedlák vydal Bohuž Nosák Nezabudol. To oni boli dvaja redaktori Štúrovi, tuto na tej. Teraz som vyšiel, ešte som nebol tej krčme, musím ešte dokedy žijem a som schopný cestovať na tej Vysokej ulici Slovenská krčma, lebo tam potom bývali, keď odišli z Lica a z Konventnej a z internátu, tak tam Štúrovci bývali. A je tam Slovenská krčma, tak som to nebol ešte pozrieť, tak musím tam ísť. A práve tam zložili, aj tento kelner bol, a Janko Matuška tam zložil aj našu hymnu. Lebo tam 3 mesiace pili, ako Inko pili od rána do večera, do školy nechodili. A myslíte, takže to krčko 44? Áno, áno. Ale to už nie? Ako? To už nie? Ale tam je, že Vysoká ulica mi vždycky hlási, keď ide. Viete, čo ja sa tam aj Vysky bar je tam teraz. Ja som Martinčan. Ja som Malomešťan, to neviem, ale vidím tam Vysoká ulica a Slovenská krčma. Viete, to má tak... Už nie 44. Dobrá otázka. Viete čo? Bratislava Štúrovci. Pôjdeme tam na pivo. Pôjdeme tam na pivo, dobre. Bratislava Štúrovci. To som síce nemal v pláne, ale keď sme v Bratislave, tak možno tie súvislosti s Bratislavským liceom. Čo všetko sa tu dialo v rámci Štúrovského liceja 19. storočia? Vy ste na to odborní. To boli veľké veci, lebo ten Palkovič tu spravil... Dávid, možno to prosím tiško. Veľkú úlohu tu spravil. Nie, dámy, nech sa pýtajú aj niektoré kritúrie. To musí byť diskusia ako Platón. To musí byť dialog, to nemôže byť mŕtve. Aby sme sa nepočítali. Ja som rád, nevadí, že ako nie sme z cukru, alebo môžeme všetko si... Ale ako to liceum je také nedopracované a tento... Lebo tam boli, my si neuvedomujeme, hej, literárne činných Bernolákovcov bolo vyše 500. Literárne činných. Lebo Imrich Kotován, bol som aj v jeho rodisku, v tom Moravskom svetovom Jáne, poznám aj Frimovu, jeho dceru z historického ústavu, EU, aj som robil dačo o ňom, tak on spravil tá bibliografia Bernolákovcov základná. A potom Hadrián Radvani robil výskumy. Ale týchto Štúrovcov nemáme spočítaný, lebo to boli desiatky, stovky, tisícky. To by ste neverili, koľko tých, koľko sa angažovalo, koľko bolo sympatizantov, koľko tam bolo členov. No a tá chceli poslovenčiť Bratislavu. Bratislava bola nemecko-maďarsko-židovská, ten slovenský živel bol slabý, ale vedeli práve tá predvýzavosť a tá vizia Štúra. No ale tuto keď som, tak musím povedať aj Tomáš Garrigue Masaryk, lebo keby nebol Masaryk, tak Bratislava možno ani nie je tu. Veď tu sa zastavili československé vojska, tu bola pevnosť vyhlásená, tu museli ísť bojovať o to, Olomouc, o Petržalku potom. A Masaryk povedal, nie, bude tu Bratislava. Ja som, že on mal svoje dôvody, že tým pádom padol aj Martin, tam bol ten Janko Čierny, hovoríte, ale tam bol Fedor Friedrich Ruppelt, to bola známa rodina, to bol biskup západného distriktu a on, hoci pôsobil v Žiline, aj bol Žilinčan, rôznymi režimami prenasledovaný tento, to bol najväčší Martinčan, lebo on písal tie koncentračné úsilia, prečo Martin z tohto národného hľadiska. No ale ako vidíte, už za toho Štúra chcel to prerobiť na národné hnutie a
potom ten Masaryk to možná aj nevedomky tak dokončil. Dneska si myslím, že sme hrdní na Bratislavu, že už tu máte prvý mrakodrap. No hurá, kde si ty? A ten Štúr to videl. To zabetonovanie oblohy ako si tu nie je vôbec čo? No tak ako to je priam moderného sveta, lebo máte ten architektúru, urbanizmus, hej, a prišla táto moderná, môžeme sa aj o tom baviť, globalizácia a modernizmus a budovanie city a prvé mrakodrapy, kde zišli a ako sa to prednieslo sem, a tie prvé mrakodrapy možno aj Slováci stavali, lebo však Slováci postavili Peč, Viedeň, a možno aj tie mrakodrapy, ak nie je v New Yorku, tak určite v Clevelande alebo v Pittsburghu. Vráťme sa ešte k téme, teda 160 ročnica Matice. Čo predchádzalo vzniku Matice a ktoré boli také najzaujímavejšie styčné body, ktoré boli skutočne najdôležitejšie? A taktiež taká podotázka. Mnohí tí Berolákovci a Štúrovci boli pri vzniku Matice. Akým spôsobom sa zaslúžili na vznik? A čím boli špecifické práve tieto osobnosti, ktoré boli zakladujúci niečo? Mne sa krátky čas, lebo posledný vlak priamy do Krutovny. Máme ešte koľko? Máme ešte minút. To by som veľa rozprával, ale to bol zase proces národno-zjednocovacieho hnutia. Lebo Slováci sa museli zjednotiť katolíci a evanjelici. A o tom veľa písal Anton Augustín Baník o tej katolíckých iniciatívach a štúrovskej evanjelickej také vytrvalosti. A oni sa potom zjednotili a tam tu bol ten spomínaný Martin Čulen a on mal takú domácu, sa volala Josefina Caboková. Čiže, a to boli katolíci. Aj ten Ambro Pietor, čo zakladal Živenu, bol katolík z Bobrovca. Aj potom Čulenovi gymnáziu založili, lebo Čulen bol svetový filozof a pedagóg. Jeho dotiahol Mojzec do Bystrice, tam bol riaditeľ gymnázia, potom bol Levočí. Tak ho tí spisky po maďarčení Nemci vyhodili, tak potom bol kláštor a ešte medzi tým bol Satmari, alebo Satumare dnes. Takže ako tí katolícky a evanjelickí a zjednotili sa a z tých 27 tých výtečníkov, čo je ten známy obraz, tak tam je 7 štúrovcov, Janko Francisci, Štefan Marko Daxner, Andrej Sladkovič. Osobitým by som toho Sladkoviča, Sladkovič bol najmudrejší, najchytrejší, najúmnejší, aj takým môjim vzorom je, že lebo som zistil, že čím menej robím, tým mám viacej peňazí. Takýto paradox, ale ja to rozmýšľam. Ako to, čo nerobím, rozmýšľam o svete, o Atlantide a ja neviem, o hocičom, čo sa dá, je toľko aktuálnych motivácií z národných aj svetových dejín aj politiky, o tom ja tej rozmýšľam a toto bol tak, práve takýto typ rozmýšľajúceho. A keď bolo memorandum, tak tam zapisovali tu spomínaný Ferienčík a Budroňovci a ja neviem, 6 zapisovateľov bolo a nad nimi stál Sladkovič. A všetko to robil, zápisnicu Slovenského národného zhromaždenia a robil denník. Ani to nevyšlo, ani to chudák nedopísal, lebo mal toho veľa. Tak písal liriku, epiku, liricko-epické, evangelický spievník robil duchovné piesne, ktoré vôbec nepoznáme. A ja neviem, čo všetko tento zostavoval, prispieval, organizoval, chodil. Takže potom to vyšlo až v roku 1941 a potom 2011. Nakoniec to vyšlo, tak tam je ten však to autenticky zachytené, ale mohol to len on robiť. Lebo keď si ten jeho pozriete tie verše alebo ten výstupy, tak ako myslím si, že myšlienka musí byť prvá. Aj tu hovoril tá myšlienka a čin. Áno, to máme tu. Je tu. Počkajte, to mám iba... Nemá tu, lebo tam som si všimol, som čakal takto na tak tiež prednášku. Áno, len som si upomínal Rezníkovo. A je tá dagerotypia, kde sú toho Císara v Olomouci, keď tam ušiel 20. marca, a Císar ich nechal dlho čakať. Bol sopliak 18-ročný, tak týchto Slováčikov, ktorí za neho bojovali ako draci v tých výpravách a zomierali a krvácali, tak ten Horba bol prechorený, lebo
potom Hurbanovi strašne išli. Tuto tu má. Nie, toto je Štúra Hegelo. A práve najväčší ten Hegelian bol ten Sladkovič. No ale ten Hurban tam bol unavený, no tak sme to dali do prebalky, tak si hovorím, čo by som tak knihu napísal o tom Hurbanovi a Štúrovi a porovnali. Ale vo všetkých tých súvislostiach o tých názorov, lebo my si neuvedomujeme, Štúrovci boli súdruhovia, druhovia, bratia a kamaráti, ale nevolali sa Štúrovci. To až Karol Gulani potom nazval, ale Hurbanovci boli Hurbanovci, lebo ten Hurban to prebral, v 48 boli hurbanovské vojska, hurbanovské dobrovoľníci, Hurbanovci. Tam bola zaujímavá tá, neviem, jeden z tých Štúrovcov, ten Jasenák vypálil Senici. A Hurban tam prišiel s pištoľou, alebo je, povedal tomu Abafim, ale teraz vypal ty jemu. Pánovi urodzen, ktorý vypálil, lebo tuk je zle. A toto robil s tými šľachtičmi, tak jeho sa bali. Však Janošik mal dve pištoľe, Hurban mal tri. Potom už tiež mal dve, lebo jednu dal Mijavčenie, mali len kosy a ja neviem čo. Tak chlapi tu máte, aspoň vystrelíte, tak sa tí nepriatelia trocha poľakajú. Mám to tak strašne veľa otázok, ale keďže sa ponáhľate, budem musieť niektoré škrtnúť. Hej, dávam dve ešte posledné. Tak jedna sa týka vašej budúcej činnosti. Máte rozpísanú nejakú knihu, na čom pracujete? Vybrali ste zase nejakého neznámeho Štúrovca na spracovanie? Nie, nie. Som sa pozeral teraz akože tento, ako neviem, či mám 58 alebo 59 kníh napísaných, ale aj spoluautorstve, najmä s tým Matejčíkom a Cápadajom, ale aj s inými však aj tu sme spoločne také projekty dovolili, takže nie len solo, takže by som mal jubilejnú 60, už by som aj skončiť mohol. A včera som prvé také načrty spravil, že Matica a Slovenské národné povstanie. Lebo my sme tam tým žili, hej. A potom, keď aj Dubček v 63. to obnovoval, tak mu tam Baník posunul, ktorý bol členom odbojovej skupiny, tie dokumenty. A vlastne zo 103 zamestnancov mal Hronský 52 prepustiť. Čo ministerstvo vnútra mu potom poslalo, ako Mák mu poslal na okresný úrad, že títo boli v povstaní a odboji. No a okrem iných máme takú povstaleckú históriu, že Vavro Šrobár sa nikdy nevzdal Matice. A potom aj po 45, najmä keď bol minister financí, i vydatne pomáhal finančne. Lebo kultúru treba aj platiť. Také špičky, nie sme kultúra, alebo tento, alebo také špičky, hej, ktoré ani kultúrou nie sú do svetu, keď sa to zoberie, to je len taká, no, nechce sa človek vyjadrovať. Takže plánujete spracovať knihu Matica SNP? Hej, áno, tak ten dokončí to, že Vavro Šrobár, hej, bol jeden z najvýznamnejších. Laco Novomestský bol v tom komunistickom odboji, hej, a potom pomínača, teraz ten lekec predo toho Kalického, no. Eva Kristinová, však ten Kristín, ten jej otec generál, bol celý zavretý čas slovenského štátu. Ho zavrli ako legionára Československého a generála mal tam také tieto, tak ako Jozef Orsák, hoci povedal, že ako rezignuje, lebo tedy boli štyria predsedovia, všetci boli povstatní zapojení, tak oni to neakceptovali, samozrejme, že krajinského prezidenta, z veľké podnikateľ, do Morságovcov, to boli Slovensko, Varšava, až do Ruska to boli konotácie, však potom im bolševici znárodnili. A to chcem povedať, že jeho tým zaťom, bože, justícia, kto tam bol šéfom? Do Švajčiarska chodil a robil té... Markuš. Nie, Markuš. To bolo také meno. Napíšem mu, čo sú tu zúčastnení. Ale on bol v tejto justícii, lebo chodil do Švajčiarska. Čiže Orsák, Šrobár, Novomestský, to všetko boli ako, a potom tí menší, Marták, Hirnerovci boli významní, Alexander Hirner, zakladateľ sociológie a všetky. Oni aj prehovárali Hronského. Ja som sa aj Hronským strašne veľa zaoberal,
že ako on k tomu postane a čo tento kariaký, tento, ale keď som to videl, ako ja, keď idem si popajčiť v noci, tak počujem na vrútkach vlaky, keď je tichá noc. A tam vyhadzovali tí veličkovci tunely a on to nepočul, on nevedel, čo sa tie je. Tak neviem, tak sú to kariaké také veci zaujímavé, hej. Lebo tento Hübner má magičná myšlienka a on bol u neho doma. A v jakom stave máte tú knižku rozpracovanú? No asi poriadko som už napísal. Musím to, lebo s vydavateľmi sú problémy ako nehorazné. Ako oni to už marci chcú mať, tak som si rozplánoval, že koľko denne jednu, dve strany musím napísať. Ale stále ma vyrušujú začiť. Teraz tu zase výstavu neografii robí. Stále ma začiť vyrušujú. Budeme sa tešiť na knižku a ešte posledná otázka. A potom ešte, ak tam ide čas, tak otázky z publika. Možno stihneme aspoň na krátko. Hej. Viete čo, poslednú otázku som mal takú pripravenú, takú vizionársku, píšete už tu ako vizionárok, aj vy ste istým spôsobom vizionár. Hej. Takže, čo je taká vaša vízia Matice v budúcnosti? Ako bude vyzerať Matica za ďalších 160 rokov? Matica v budúcnosti, otázka. No, tak to ťažko povedať, však. Sú tu... Mali sme tu Delfi, potom sme mali biblických prorokov a potom sme mali takýchto vizionárov, ako Štúrovský. Ja sa za takého ako nepovažujem, hoci dačo dokážem predpovedať, ale dneska je to veľmi ťažké, lebo okrem tej globalizácie tu máme aj postmodernú. Či si to my neuvedomujeme, alebo uvedomujeme. A postmoderná, tam sú aj tie atributy antisystémovosti. Nedá sa to presne predvídať, ale niečo sa dá. Takže ťažko povedať, aký bude o 160 rokov svet a či ešte bude a či ešte zajtra bude. Dneska sú vážnejšie problémy tuto nastolené, však, lebo sa stretajú civilizácie a svet sa stáva multipolárny. A keby sme ešte dovali, že to pár rokov, 5, 6, čo by sa to všetko vydať, spracovať a tak na keci? Aké témy by sme ešte mohli priniesť Slovensku, do slovenskej kultúry a tak? No tak určite, že Matica a Živená ako táto tradičná kultúra by si zaslúžila takú štedrejšiu štátnu podporu a pomoc vzhľadom na to, že tam je 30 tisíc členov, alebo nie, teraz žive niekoľko, však my máme aj do 30 rokov, 27, 6, to ani neviem presne, tie členy, to členstvo je väčšinou ako staršie ročníky, tak sme radi, že máme v Živene aj takúto mladú tajomničku, bodaj by ich viacej bolo týchto. Takže takovo mladé zaangažovať, avšak ja aj učím, tak vidím, lebo to takto išlo. Tak to musím ukázať, takto išlo školstvo. Je, že takto, takto. No a teraz sa mi zdá, že tie posledné pandemické ročníky, ako keby sa trocha spamätali, že boli bez toho sociálneho kontaktu. Včera som bol na Halloweene. Spravme Dioda Mároza, či čo, tak to tam sa s ním skákal. Tej Živene na Helovine, lebo Živena naozaj plní aj tie výchovné a vzdelávacie úlohy, aj si pekne reštauruje, ale tiež by prijala, keby štát sa viacej postaralo to a keby to viacej bolo spropagované. Takže, neviem, tak je to. Dajme ešte otázku jednu z publika, alebo dve, ak stíhate. Ak máte nejakú otázku, máte to naozaj skutočne zaujímavú osobnosť, ktorá napísala desiatky kníh, takže neviem, máte nejaký tip na otázku, tak teraz sa pýtajte. Či sú dostupné tie knihy vôbec? Musíte hlasnejšie, lebo je... Či sú dostupné? Máte čo? Na to vám môžem odpovedať. Teraz dve sme dali online. Dve sú online na Google Books. Vlastne tri ešte Klementy z Mináče a o Kelderovi Hostinskom. Že niektoré sa dajú online kúpiť, niektoré kníhu pesle na čom, že sa dajú kúpiť. Hej. Ale mnoho je už iba knihy, čo asi sú, že? Je dal tým variátor. Hej. No starám sa o to, ako si robíme aj tak, taký ako marketing, ako pomaly tí, aby sme si to aj napísali, vydali, preplatili,
zahonorovali, reklamu robili, že to bylo jako, je to takto to spojené. No a toto zložité problémy a nečíta sa hlavně. Číta sa do mobilu za povedanie. Ja som bol prekvapený, nie už o hocičo o Čechu, ale keď idete tam, tak metr má každý knihy. Alebo aspoň každý druhý. Čiže je to stále kultivovanejšie, kultivnejšie prostredie. Teraz majú mobily, nevedia práve vyzadničený základ. Učitelia nie sú motivovaní. Však učitelia sú, to iba spravil ten zoznam, že sú politici, celebrity, právnici a neviem čo. A tak kde na 108. mieste aj finančne postavenie spoločenský učitelia, ktorý však ten učiteľ, ten farár a Janko Čierny a ten notár, to bola elita, to bola, to oni určovali a nie teraz nám. Ja neviem, ja niekedy... Influencerky. Človek nevie, čo si má myslieť, či má plakať, či smiať sa, či ten Gogoľovský smiech, ste slzy, skutočne. Tie politické zatačky, keď vidím týchto, hej, to je, nechcem to menovať, ale je v 10. alebo 85. strane, len kde to sype, kde sa čo šutne. Dajme ešte poslednú otázku. No, že už teda ten môj ocko Janko Čierny strašne veľa písal, ma to prekvapuje, že ste o ňom nepočuli. Lebo Andrej Danko mi poďakoval, že som mu to tam poslala. Andrej Danko. No, vynikajúco. A ešte vám poviem. Poznám aj jeho otca, aj od mečiarizmu, ako sa to všetko vyvíjalo. A ešte vám poviem básničku, ktorú napísal môj ocko. Vynikajúco, povedzte. No, akže čítaš históriu, kto ju písal, vedli. Bo mnohokrát z cesty pravdy historici zviedli. Vynikajúce. Máte tým na novú tému. To nemám, ja mám svoju tému už ako vytýčenú. Všetká čest týmto kňazom, farárom, lebo oni boli nositeľmi toho národného hnutia. Ako? Bodorová. Vynikajúco, to poznám, to je Turci, dedinka, malička, lebo Turci boli luteráni. Katolíci prišli, až keď strojárne vyrábali to, čo vyrábali, tak prišli z Oravy a Spisovc, prišli katolícky, tak teraz je tam väčšina katolíkov, ale teraz je to už mŕtve mesto, lebo sa bojí, že padne pod 50 tisíc. Ja tiež mám formálne zákon o centre, na čo sú na také deklaratívne zákony, že je centrum, národné a kultúrne centrum Slovákov 1994 s veľkou pompou prijaté. Je to na papieri, no, dobre, ale to by chcelo aj také finančné prostriedky, aby sa tam o tie inštitúcie troška postaralo. Lebo ak chceme ukazovať luníky na miesto týchto, no, tak ukazujeme luníky na miesto našej kultúry. Však? No, nechočíme takto depresívne. No ja som v každom prípade rád, že ste docestovali do Bratislavy. Hej, ešte musím domov. No, pre mňa sa to skončí, a keď je do Bratislavy, tak prvý odchádzam na takú skôzdrovú prednášku a posledný prichádzam. A to sa ešte musím odliť, to som ešte 8 rokov bol tej žili, kde robili výhľuku. No, jednu cestu nevieme postaviť. Keď človek ide do toho Rakúska, Chorvátska, Švajčiarska, diaľnica sa ide za diaľnicou. A keď si zoberú, že my to vyberajú, hej, že je tam taký poplatok, no nezaplatili by ste tie, keď sa zo Žiliny nemôžete do Martina dostať 4 hodiny. Vám je to jedno. Vy si tu už tak luxusne žijete, že si tu robíte prvý pre cyklistov, však? Tak ako taký luxus. A včera tá jedna politička, hej, pani Babkohevička hovorí, že sa jediná previekla, lebo všetci meškali. No viete, v tej doprave teraz, keď je ten jeden raz pre cyklistov. Tako, pekná si ty, baba. Dobre, ale politička. Ale ja nechcem, ako ja som nikdy v žiadnej strane nebol. Bol som SZM.
v Socialistickom zväze mládeže, lebo by ma nezobrali na pedagogickú. To ja nebolo. A vtedy všetci boli. Všetci boli, ja som bol na prvom svetom príjmaní, vtedy bolo málo fotografií, nejako teda, že vtedy boli pár týchto. A potom som išiel do pionierskej organizácie Zoikos v Demianskej. Tak mi odstrihli tú sviečku z ruky. A bol som pionier v tej skupine Zoikos v Demianskej. Neviem, či viete, kto to bol. No, tak mladí nevedia nič. Takže sme žili a potom z Iskry sa išlo do toho svetu a potom akože učiteľ nemôže študovať, ktorý by nebol socialistickou zväze mladíra, ale to nebola politická organizácia, ale našťastie som potom nemusel nikdy takto hľadať politiku, lebo vedec by nemal byť ani v cirkvi takej, ani v politike, ani v tomto, aby tam bola taká objektivita a prístup. Ja ešte na záver vám urobím takú malú reklamu. Docenta Pareničku môžete vidieť v dokumentoch, ktoré nájdete na YouTube pod TV Matica. Niekoľko významných študovcov do podrobností rozobral, len pripomeniem niektoré mená, Janko Král, Jan Francisci, Štefan Marko Daxner, ale aj mnohí ďalší, ktoré vlastne tieto osobnosti budú spracovať z dokumentov, ktoré spracováva Jan Seman, tajomník Matice pre vlastne mediálnu oblasť, takže jednak teda vo filmu môžete pána kolegu vidieť, ale aj samozrejme cez tieto zaujímavé knižky, z ktoré už teraz, ešte raz pripomeniem, sú niektoré už aj na Google Books, takže dajú sa čítať aj cez internet, dajú sa samozrejme kúpiť aj na vydavateľ.sk, takže verím, že vás táto zaujímavá prednáška alebo rozhovor zaujal a určite sa dostanete k knihám teda v budúcnosti pána docenta Pareničku. Ja mu ešte raz veľmi pekne ďakujem a ešte raz blahoželám teda k narodeninám a prajem príjemnú cestu. A teraz si dáme 10 minútovú prestávku. Teraz vás poprosím 10 minútovú prestávku, môžete sa občerstviť, pripravil som nejaké chlebičky, nejaké tam máte postenie. A za 10 minút by sme začali teda oficiálne vernisáž Galérie Matice Slovenskej, ktorú zase organizuje kolega doktor Skrak, takže 10 minútiek. Presne o 5. Počkajte, zastavíme.